Čaute, pozdravujem vás z Chorvátska, mám za sebou jeden fantastický deň. Cítim sa tak potešený, pretože pred dvoma rokmi som bol tiež tuto v okolí Zadaru a testovali sme tu tiež KTM-ky a bola to vtedy 1090 a 1290 Adventure Air. A perfektne sme si vtedy zajazdili, fakt to bola jeden z najlepších eventov, na ktorom som kedy bol. Tie motorky boli vynikajúce, ale my sme sa tu po dvoch rokoch vrátili a prišli sme vyskúšať tieto dve motorky, na ktoré som sa nevedel viac menej dočkať. To veľmi dobre viete, pretože som o nich natočil video, aj keď prišla tá motorka vôbec prvá, jeden z prvých kúskov na Slovensko, tak som natáčal a bol som si ju krátko aj vyskúšať a nevedel som sa vyslovene dočkať na ňu. A hovorím hlavne teda o R-ku, ale tu mám aj štandardnú verziu. KTM chcem povedať, že podľa mňa konečne priniesla adventúru, na ktorú sme čakali od čas 950 a 990. Tie veľké adventúry 1300 sú akože fajn, ale reálne kto potrebuje 160 koní v teréne? To hovorím teraz o tom teréne. Kto sa chce voziť po ceste a chce mať silnú motorku, tak akože tá veľká adventúra rozhodne stojí za to. Tá 1090 bola len zmenšenina, ale celá ergonomia a celý ten bike bol viac menej identický a rovnaký. Takže pomerne veľký, široký, mohutný, s menším výkonom a povedzme, že nižšou cenou. Ale nezmenilo sa to zameranie na ten offroad. A ako dobre viete, ja v tom offroade si veľmi rád zajazdím a preto som čakal a dlhšie som aj hovoril, že by taká téma mala priniesť niečo v tej strednom segmente. A teraz to máme tu. Minulý rok vlastne prišiel Duke 790, nový motor a bolo jasné, plus bol ten prototyp, videli ste množstvo videí, KTM sa na tom dala záležať, tie motorky postavila perfektne, inšpirovali sa Dakarom, všetkým možným, tá motorka má všetko, všetky tie gule, ktoré má mať. Je jasné, že hlavným hrdinom dňa, keď to tak mám povedať, aspoň hlavne teda pre mňa, keďže ten terén a ten offroad je pre mňa kľúčový, je R-ko. V prvom rade je to motorka, ktorá je postavená fakt do terénu a tým si ma strašne získala, pretože oproti tým adventúram väčším, ktoré som spomínal, tak toto je fakt postavené ako enduro. Ten dizajn je vyslovene funkčný, to platí pre obidve motorky. Keď začnem od motora, je to v podstate jeden z najkompaktnejších motorov v tomto segmente. Radový dvojválec, zaujímavosťou je, že je horizontálne delený, takže ako automotory, nerozdeľuje sa takto, ale takto, čiže válce sú v jednom kuse s časťou bloku motora a zo spodu je namontovaná druhá časť motora. Je veľmi ľahký a kompaktný, nesie označenie LC8 malé C, to malé C práve znamená kompakt. Napríklad v takom Duke si ho môžete pozrieť v plnej kráse a vidíte, aký je ten motor kompaktný. Tuto má trochu znížený výkon na 95 koní, ale o to má viac posilnený v celom pásme rozsahu otáčok, má posilnený krúťak, takže to, čo potrebujeme aj na turistiku, ale aj na jazdu offroade, toto všetko má. Tých 95 koní, verte mi, nikdy nebolo málo, hej. To je teda motor, ktorý si veľmi nemôžeme pozrieť, ale to, čo táto motorka má, jedna aj druhá, je veľmi funkčný dizajn. To znamená, že sa tu myslelo hlavne na tú funkčnosť. Ľudia dosť rozoberajú tieto nádrže, ale tie pochádzajú, keď si spomenieme na 950, 990, čiže motorky, ktoré sa zrodili na Dakare. Keď si spomenieme, alebo pozrieme rally repliky, motorky, ktoré na Dakare dneska jazdia, vyhrávajú, tak všetky majú tento typ nádrže. Ten plast je veľmi odolný a jednoducho nehrozí tam nejaké to prerazenie tej nádrže. Treba povedať, že 950, 990 mala tie nádrže rozdelené na dve polovice. Bolo to tak trošku lepšie myslené, dve tankovacie hrdla, možno si to pamätáte. Ten zmysel, prečo to tak bolo, mali to aj Dakarové stroje v tom čase, bol ten, že keby náhodou fakt po veľkej nehode na Dakare, alebo kde ste prerazili jednu nádrž, tak sa dali zavrieť palivové kohúty a mohli ste na tú druhú nádrž ešte dôjsť. Tu je, treba povedať, že tá nádrž je z jedného celku. Tieto boky, ktoré tu sú kryté takýmito plastami, ktoré nie sú lakované, jednoducho už z výroby sú takto pošrafované, že to vyzerá ako so škrabancami a preto nejaké tie škrabance tam nechybajú. Ďalšia vec, ktorá je parádna na tejto motorky, sú všetky tieto bočné plasty, tie nie sú lakované, to je proste tak, ako sa na enduro patrí, je to plast, ktorý má priamo tú farbu, čiže toto je biely plast s nejakými polepmi, takže má to výhodu v
tom, že hoci kedy, keď urobíte škrabance na nejaký lakovaný diel, tak to treba, buď to vyzerá škaredo, alebo to treba lakovať. Tuto si po sezóne môžete vymeniť polepy, ako na Endure a motorka bude ako nová a škrabance jej doslova len pridajú na vzhľade a na celkovom imidži. Tieto dva bočné plasty sú vymyslené tak, že sa dajú dať pomerne ľahko dole, vlastne bez náradia a vnútri v obidvoch je priestor na nejaké náradie. Takže zaujímavý odkladací priestor. Erko má tieto krytý rukoveti, tu sú tiež, ktoré nie sú len doplnok nejaký vizuálny alebo ochrana pred vetrom, ako to majú niektorí iní konkurenti, ale fakt funkčné endurácké plastové, robustné kryty, ktoré znesú aj nejaké tie pády. Ak si povieme nejaké tie základné rozdiely medzi nimi, tak základná verzia, rovno poviem, že je o tisícku lacnejšia a to znamená, že má niektoré veci zjednodušené, ale zároveň je viacej orientovaná na cestu. Výhodou určite tejto základnej verzie je aj nižšia výška sedla. To vidíme rovno tu. To sedlo je tu nadelené na dve časti. 830 mm je základná výška, dá sa zohnať ešte aj nižšie a zvýšené. Takže je tam nejaká tá možnosť výberu. Zdvihy na základnej verzii majú 200 mm, tam majú 240, takže aj to robí to, že to sedlo je nižšie. Sedlo, výška sedla je číslo, ktoré zvyknete veľmi akože porovnávať medzi motorkami, ale chcem povedať, že to nie je len o tom. Veľmi je dôležité aj to, aká je motorka štíhla úzka. Táto 790 je vyslovene postavená tak, že je veľmi štíhla v tejto časti, veľmi štíhla aj na kolena, tým, že tá nádrž je dole, preč. Okrem toho, že to má dobrý vplyv na to ťažisko, tak má to vplyv aj na tú štíhlosť. Takže tie čísla tu nás znamenajú, ako keby to bolo ešte menej. Fakt je to sedlo na tej základnej verzii nízke, čiže tá verzia má zmysel pre ľudí, ktorí majú, povedzme, že menšie nohy alebo nižšiu výšku. Pre nich to môže byť zaujímavé. Čo sa týka podvozku, tu je nenastaviteľný podvozok, tu je plne nastaviteľný podvozok. Tu sa bavíme o VP Apex a tu je VP Explore. Ten Explore pochádza z EXCčka, z ostrých Endur. Má možnosť plného nastavenia, má možnosť dokonca nastavenia predpätia bez náradia. Vzadu je PDS-ko, tlmič, tiež plne nastaviteľný. Takže tu nám máme plnohodnotný endurácky podvozok na vyšších zdvihoch. A tu máme, povedzme, že niečo jednoduchšie. Tu je oranžovo, ako býva zvykom, oranžovo lakovaný rám na tom merku. Tu je čierne lakovaný rám. Samozrejme rozdiel ešte v plexi. Tu je turistické plexi, tu je nižšie plexi a rozdiel aj v prednom blatníku. Čo je dobré, plexi sa dajú zamieňať, takže môžete si na túto motorku kúpiť plexi z R-ka alebo na R-ko si dať vysoké plexi. Dajú sa vymeniť aj tie blatníky, takže ak by ste chceli mať túto verziu, a s takýmto blatníkom je to tiež možné. Erko má navyše vo výbave Rally Mod. Rally Mod je vlastný mod, do ktorého skočíte vnútri v tej prístrojovke a keď si ho zvolíte, tak máte vlastne offroadovú motorku plne nastavenú a v tom Rally Mode je super, že tá trakčná kontrola má 9 stupňov nastavenia a to, keď som ráno začínal jazdiť, som bol skeptický, že na čo mi to je, že až 9. A bol som prekvapený na konci dňa, že to je asi prvá offroadová motorka, na ktorej som trakčnú kontrolu nevypol dneska za celý deň. Je pravda, že sme nejazdili akože piesok a duny, kde by to asi potrebné bolo, ale na tie cesty, ktoré tu boli, na tie šotoliny, začal som na 5-ke a skončil som deň na 3-ke. Proste fakt dlhé drifty, fakt zábavná jazda a neotravovala ma tá trakčná kontrola. Viac menej som jazdil, ako keby tam nebola. V tom nastavení číslo 1 je proste ako keby bola úplne vypnutá. Dá sa samozrejme úplne deaktivovať. Tento rally mod na túto základnú verziu teda musíte ešte prikúpiť. Ale vo zvyšku sú tie motorky viac menej identické. Takže nie je to celkom tak, že by táto motorka bola nejaká s nižšou hodnotou. Alebo neviem, ako to mám povedať, je viac orientovaná na tých ľudí, ktorí nevyužijú ten potenciál v teréne, ktorý im Merko dáva, sú nižšieho vzrastu a v neposlednom rade ušetria teda ten liter, ktorý sa dá hneď minúť na prvej dovolenke. Pre mnohých ľudí si myslím, že bude toto skvelá voľba,
a je super, že KTM im dáva v týmto spôsobom na výber. No, a teraz môžem prejsť k tomu základnému a to, že ak sa jazdí. Deň som začal na R-ku a išli sme do terénu. Našim guidom bol Lukáš Černý, známy rally jazdec, takže musím povedať, že to bolo zasa paráda, pretože jeho jazda je neskutočná. Ja som sa zavesil hneď za neho a veľmi som si to užíval. Okrem času, keď som nejako prekladal a zapínal, vypínal kameru, tak som si perfektne užíval jazdu za ním. On vždy, keď videl, že idem, tak slušne nakladal. Fakt sme dneska lietali tu vo vysokých rýchlostiach. Stovka bola úplne bežná rýchlosť a často aj niekde vyššie nad tým. Krásne cesty, krásne šotoliny. Mali sme nejakého malé blatko, mali sme nejaké mláky. Niečo bolo aj vyschnuté, bolo to pieščité, boli sme potom na fotopointe na pláži a na pláži dokonca, nazval by som to triálové úseky. Čiže dovolím si povedať, že s R-kom som vyskúšal dneska asi všetko možné, okrem toho piesku hlbokého, dunového. Čiže všetko, čo sa dá asi takto v Európe vyskúšať. Ten prvý dojem, ktorý som mal, keď som si ho vyskúšal asi pred 2 mesiacmi, ostal. Tá motorka je proste perfektne ergonomicky postavená na enduro. Perfektný postoj v stúpačkách, všetko je tu, ako má byť, hneď mi pasuje. Diaditka sú blízko, perfektne sa to ovláda a štíhla v týchto častiach perfektne kolenami. Kontakt s motorkou a pri tých driftoch krásne sa motorka dá stúpačkami riadiť do tých zákrut. Proste naozaj v tomto smere som z R-ka akože nadšený. Nechcem povedať, že je úplne ustrelená a že nemá konkurenciu, pretože máme tu od iných značiek nejaké motorky a nechcem tvrdiť, že tie by to akože nedokázali, ale od KTM pre mňa zatiaľ najväčšia, najlepšia adventure motorka, možno aj práve preto, že není 1300 so 160 koňmi, ale že tu je všetko tak, ako má byť, okolo tých 100 koní. Parádny výkon, quickshifter, ktorý perfektne fungoval, inak ho treba teda dokúpiť. Nie je v štandarde, ale myslím si, že to stojí za to. Vynikajúco pracujúca motorka. V pomalých rýchlostiach, vravím, na tej pláži som proste vybehol na skaly obmité vodou, proste ostré, pomerne vysoké balvany, niektoré voľné, niektoré pevné. Z nulovej rýchlosti do rozbeh, do pomerne strmého kopca, hneď do stupačiek. Ja som mal pocit, že som pomaly na triálke, ako to pekne fungovalo. A to sa bavíme o tom, že sme mali obuté v podstate cestné gumy Metzeler Karu 3. To je ešte rozdiel medzi tými dvomi motorkami, že táto prichádza s Karu 3 v sérii a štandardná verzia prichádza s Avonkami. Ale obidve majú ten rozmer 21-18. Takže mňa dnešný deň úplne R-ka dostala. Perfektne som si to užíval každú jednu chvíľu a čo ma fakt akože tiež potešilo, že v tom rally mode tá elektronika konečne fungovala tak, že som to všetko nevypínal. ABS-ko v offroadovom režime je super, že na predku tá istota bola, zadok som si blokoval veselo, koľko som chcel a vravím, že tá trakčná pred nedávnom pomerne som testoval 690-ku, čo by malo byť aj je kvázi ostrejšia motorka a tam tá trakčná mala 2 stupne a vypnutý. A tam mi proste vadila po čase, alebo vadila. Bola dobrá, v tom ostrejšom režime sa s tým fakt akože dalo jazdiť, ale nakoniec som skončil s úplne vypnutou. Áno, tam sme jazdili ten piesok, tých 10 či 15 kilometrov v tom piesku a tam proste trakčnú by som musel vypnúť na každej motorke. A keď už som ju mal vypnutú, tak už som ten deň dojazdil na vypnutej. Takže možno aj v tomto je ten rozdiel, aby som bol trošku objektívny, ale musím povedať, že tuná je trakčná vydarená. No a po obede sme presadli na normálnu verziu a jazdili sme teda po cestách. Tu, čo som si všimol hneď, samozrejme nižší posed, nižšie sedadlo, tým pádom väčší uhol kolena. Ja s mojou výškou 182 cm není čo riešiť, tam je 880 mm sedlo výšky, ale podľa mňa taký normálny 180 cm chlap nemôže mať problém s tamtou motorkou, pretože fakt štíhla a fakt dobre z toho dosiahne. Ktokoľvek nižší môže siahnuť po tomto. Podľa mňa je to úplne nízky posed, prípadne však vám to môžem aj ukázať. Bez problémov na celú nohu, hej, na obidvoch stranách. Čo som si
všimol, je na tomto sedla, na tejto motorke. Toto sedlo je nejako, sa snažili možno ho robiť pohodlnejšie, ale tu sú také ostré hrany po bokoch. Tie som nejako cítil, tam to sedlo zaoblené a jednodielne sa mi viacej páčilo. Plexi je nastaviteľné výškovo, neviem presne ako je na tejto motorke, inak treba na to nárade. Dá sa posunúť, to platí aj pre toto. Tým, že tá motorka je kompaktná celá, že tá prístrojovka je pomerne blízko, to plexi mi v tej vrchnej polohe prišlo, že je fakt akože blízko mojej hlavy, možno keď bolo trošku kolmejšie. Neviem, možno to riešili aj v nejakom aerodynamickom tuneli a takto to proste funguje lepšie. Ale to sú také dve veci, ktoré som si všimol. Inak, ďaká za to, že tá motorka má 21, že nejako tú základnú verziu nedali tam tú 19. Tvrdí sa, že proste menšie koleso, lepšia agilita a toto. Tá motorka je tak ľahká a tak dobre sa ovládá, že tá 21 nijako neškodí. Navyše v tomto segmente je to štandard a aj s tou 21 na tej ceste tá motorka je proste perfektne ovládateľná. Bez ohľadu na to, ako zakrúti idú za sebou a ako sa preklapa. Takže to jazdenie na tej ceste, na tej motorke nevidím vyslovene žiaden problém. A ako som povedal, pre človeka, ktorý ten terén nejazdí, nechce jazdiť alebo ho nevie jazdiť až tak dobre, táto motorka dokáže prejsť také veci ako každý jeden jej konkurent a úplne že s prehľadom a má výhodu teda tej nižšej ceny a nižšieho sedla, takže môže byť dobrá voľba. Takže ako to uzavrieť? Jeden mega zábavný parádny deň v Chorvátsku. Na Slovensku teraz hnusné počasie a prší, takže čo k tomu ďalej dodať. Ak by to bolo na mne, tak som na tomto celý deň, od rána do večera a jazdím iba v teréne, ale to som ja. To je to, čo mňa baví úplne najviac. Túto motorku ako keby postavili rovno pre mňa, takže není žiadnym prekvapením, že sa mi fakt akože páči. Veľmi dobre chápem, prečo vznikla táto motorka. Chválim KTM za to, že priniesla na trh obidve, pretože vy ako zákazníci si tak môžete vybrať to najlepšie pre vás a to je úplne že super. Pre mňa, mne teda viacej pasuje to R-ko, dneska som si perfektne deň užil. Motorka je to vynikajúca. Pokiaľ viem, je viac menej skoro všetka vypredaná. Ani sa tomu sám nečudujem, ale určite sa k nejakým kuskom bude dať ešte dostať. Chválim KTM, že od čias 950 a 990 priniesla na trh Adventúru takú do terénu, ako sa patrí. Podľa mňa je lepšia, ako bola 950 a 990. Je to proste naozaj vydaraná motorka, na ktorú sme čakali. A zároveň tu máme štandardnú verziu, ktorá mnohým ľuďom sadne a prinesie im KTM zážitok, aj keď budú chcieť testovať vo dvojici a na dlhšie výlety niekde po celej Európe. Toľko odo mňa, ďakujem KTM-ke za to, že ma pozvala na túto akciu, ktorú som si užil. Dúfam, že sa tu sem dostanem aj niekedy na budúce. No a ďakujem aj vám, že sledujete aj Motorrad, aj náš YouTube kanál. Majte sa pekne.